Moje meno je Ján Horník a som spolumajiteľom a konateľom viacerých spoločností, kde v podstate pôsobím hlavne v oblasti konzultingu a obchodných aktivít, ako financie, predaj softvéru, respektíve nehnuteľnosti. Po svojej 15-ročnej praxi v banke som sa rozhodol dať sa na dráhu podnikateľa a v roku 2015 som sa teda upísal biznis prostrediu s tým, že bol som naučený rôzne metódy podnikateľské od takých velikánov biznisu, ako bol Tomáš Baťa, Henry Ford alebo Jim Collins z knihy Good to Great. Ako dostať z dobrej firmy skvelú. Vedel som všetky poučky, vedel som všetky fundamenty. Bol som pripravený zvládať nástrahy biznis prostredia. Napriek tomu, že som bol podkutý po tej teoretickej stránke práve takýmito velikánmi, sme sa dostali do bodu spolu s kolegami, kde náš biznis zostal stáť, respektíve bol na pokraji bankrotu. Rúcali sa nám vzťahy, naše rozhodnutia neboli správne, pýtali sme sa ako ďalej. V týchto veľmi ťažkých chvíľach som oslovil Janku Kružliakovú a jej spoločnosť Biznis srdcom, kde som ju poprosil len tak zo srandy, že Janka, poď mi dobiť energiu a pohraj sa s tými mojimi čakrami. S tým, že zrazu som si ale uvedomil pri tých stretnutiach s Jankou, že sa deje jedna veľmi zvláštna vec. Okrem energie, ktorú mi ona dokázala dodať, dokázala mi dať pohľad, ktorý som dovtedy nevnímal a nevidel. Stala sa mi periskopom do sveta, ktorý je okolo nás, no veľmi veľa ľudí mu neprikladá dnes váhu, alebo mu nerozumie, alebo ho nevníma. Zrazu rozhodnutia, ktoré som plánoval a spolu s kolegami prijať, som si dopredu odkonzultoval s Jankou a pýtal som sa na jej pohľad. Dnes viem, že práve ona stála za tým, že naše firmy dnes prežili a sú ozdravené a pripravené novým výzvam, ktoré prináša táto doba. S tým, že čo bolo kľúčové na to, aby som začal s Jankou spolupracovať, bolo práve to, že bola kľúčová dôvera, ktorú som potreboval získať, aby som veril tomu jej pohľadu. A bolo veľmi veľa momentov, ktoré nás spojili do toho, že dnes tvoríme nerozlučnú dvojicu, kde vnímam Janku ako externého konzultanta práve boardu, kde pri zasadnutiach predstavenstva sedí Janka s nami a komunikuje s nami naše pohľady a vníma tie veci trochu inak a v podstate je našou takým guruom alebo vedmou, ktorá nám prináša pohľady, cez ktoré my v tejto chvíli, cez tú pragmatizmus, cez tú technokraciu nevnímame. Preto Janku z celého srdca odporúčam ako predĺženú pravú ruku akéhokoľvek predstavenstva, či je to board, alebo to je konateľ, alebo majiteľ firmy, kde by naozaj mohla prinášať v podstate pohľady, ktoré my v tomto rýchlom, uponáhlanom svete nemáme šancu zachytiť.